To je tiež pre mňa jeden z tých najlepších outfitov tento týždeň, ak nie možno aj ten najlepší, aby sme si tak s Emou to strihli, že dobre, ty budeš fandiť UK, ja budem Karle. Výborné, opäť trošku si dostala do toho tú estetiku takých tých rozliskavačiek, že naozaj takých tých faniniek. Veľmi sa mi páčia naozaj také statement výrazné tenisky, ktoré proste to celé tak nejako uzatvárajú. Čierno-biela kombinácia by mi prišla v prvom momente také na zaváhanie do toho športu, ale sa ti podarilo pekne to opäť oživiť tými červeno-modrými elementami v podobe čiapky, kabelky a podkolieniek. Takže dostala si tam aj športovú estetiku a stále je to presne taký outfit, v ktorom by si prežila, si myslím, že aj cez deň na ulici a obstála a tiež by si sa nemusela hanbiť za to, že si v modnej show a obliekla si si toto. Ďakujem. Ja ťa, Karla, tiež chcem pochváliť za to, že to je iné než pondelková Iva a je to opäť vhodné, je to také naozaj dievčenské, je to aj sexy a tiež by si podľa mňa ako niekoho zbalila, keby si začala takto pozrieť, presne je to také faninkovské, ide z toho aj taká veľmi príjemná naivita z toho outfitu, takže tiež ťa chválim, príjemne zvolené športové prvky, tá červená tam tiež veľmi pekne hrá s tou modrou, takže určite si to zvládla aj ty veľmi dobre. Ďakujem pekne. Karla nám predviedla outfit rozliskavačky. Myslím si, že taktiež je to veľmi vhodné na túto príležitosť. Ostala ženská a stále ten outfit naozaj pôsobí módne, navrstvene, prešpekulovane a získava odo mňa 8 bodov. Karla podobne ako Iva dala dokopy aj módny outfit, inšpirovaný estetikou rozliskavačiek. Pôsobí to veľmi mladistvo a celkom ma baví aj tá farebná kombinácia a dáva mi tiež 9 bodov. Přišel jsem ukázat svůj šatník, poznat se s novýma lidma, vyzkoušet si tuhle zkušenost. Jsem velkou faninkou pořadu Nákupné maniačky, sleduji to od začátku, každý den. No a já pokračujem v hodnotení našej Veroniky. Poviem ti rovno, za mňa je tento outfit najslabší z tohto týždňa a je to práve malým počtom tých kúskov. Toto je pre mňa nesmierne autentické. Toto naozaj vyzerá, že ideš so synom a s mužom na zápas, dám si tričko, staré gate, dám si vestu, lebo však bude mi teplo, budem sa potiť, tak si môžem dať hore dole, a aby ma nikto nestretol a ja neviem, mám masné vlasy, tak si tam šiltovku. Takže veľmi autentický outfit, ale pre mňa trochu málo modný. Ja by som sa tešila, keby máš ešte nejakú vrstvu, keby máš opasok, keby máš kabelku. Takže napriek tomu, že tá téma je možno taká bizárna, tak si myslím, že to tričko je v poriadku, aj make-up, ale ešte by to chcelo trošku niečo viac. Pre mňa to pôsobí, že vestu si zobrala rýchlo z predsiene, zobrala si nohavice také už staré, čo nenosíš na von, že je to pre mňa trošku taký zanedbaný outfit, že si sa s tým mohla viac modne vyhrať. Veľká škoda, alebo presne je to také, že nie je to ani, že nepotiahla si to ani do toho modného outfitu, ktorý proste bol by obhajiteľný, pozri sa na nás. A nie je to ani taký, že naozaj, že športový outfit. Je to, také pre mňa sú to ako také tie baby, ktoré robia servis na tom štadióne, hej, že proste vítajú, usmerňujú tých ľudí, že vyzeráš skôr ako zo štábu toho štadióna, než že si prišla proste naozaj a fandiť. Akože je to jasné, ale keby si to zapla, tak v podstate sa to tam trošku stratí. A naozaj, detaily, proste opasok, kľudne ruksak, nejaká veľká taška, kľudne, že zbalila som presne, neviem koho, rodinu, hoci koho, manželovi som proste doniesla veci, rýchlo sa prezlečeme. Aj keby to bolo také, že idem do práce a potom si len niečo dohodím, prehodím, uverili by sme tomu. Toto je také neuveriteľné, ale práve podľa mňa preto, že to nie je ani. Nie je to ani ryba, ani rak. Fakt ma to mrzí, ale ten Veronikin outfit je za mňa tak trošku prepadák. Pôsobí to, ako by len rýchlo zobrala vestu z predsiene, staré gate a išla s rodinou sa spotiť na zápas. Takže veľmi autentické, ale pre mňa málo módne a preto je dávam 6 bodov. Veronike sa tento outfit naozaj nevydaril, nie je ani športový, ani módny, ani nejak inšpiratívny. Je to taká nedostavaná stavba, ktorá zostala niekde pri základoch, u mňa za 3 body. Keď mi Marian povedal, že vyzerám ako servis na štadióne, tak berem to, je to jeho názor a poroci sú to na to, aby nás aj skritizovali a hodnotili, takže za mňa som s tým OK. Na štvrtom mieste sa tento týždeň umiestnila Veronika, náš outfit stredajší. Keby to bola možno, že nejaká iná modnejšia téma, tak za mňa to bolo príliš náročné. Tak na prvom mieste sa tento týždeň umiestnila Karla.
Ďakujem. A samozrejme druhé miesto patrí Pondelku Ive. Ďakujem. To je veľmi hezký pocit. Je to moc fajn, je to strašne príjemné, je to milé. Je to niečo, co som jakoby primárne nečekala a určite to nebolo to, proč som sem prišla do této show Nákupné maniačky. Musím říct, že vůbec nejsem zklamaná. Kai to vítězství strašne přeju. Ona je úžasný človek, měla krásny outfit, takže si myslím, že ona si to strašne moc zaslouží. Tak ja som jej od začiatku fandila, za mňa je to fajn. Len ma mrzí to posledné miesto, no. Vyhrala som. Nie, ja, ty, 500 euro na ďalšie nákupy. Budeš si môcť dopriať naozaj modné kúsky a verím tomu, možno že si... Možno aj na nejaký zápas. Presne tak, že si to užiš.